Časová línia trúb v knihe Zjavenia vo Svätej Biblii. Trúbka má zaznieť vopred vojenské varovanie. 7 trúb v Biblii trúby 7 anielov. Trúby varujú pred situáciami, ktoré sa dejú na zemi, spôsobené ľudskou neposlušnosťou a sebazničením tými, ktorí ničia zem. Zjavenie 11:18, tí, ktorí ničia zem. Zvučné trúby hovoria o technológii, chémii, elektrine, hviezdach, svetlá, ktoré sú nažive čiernej vojenskej technológii a inak Satan ovládal zlé veci, ktoré sa páchali úmyselne pre chamtivosť, ktoré ničia zem a všetko na nej vrátane všetkého jedla, rýpá ľudí. Ak chcete, pozastavte video a prečítajte si informácie. Zjavenie 8,1 až 7 prvých 6 veršov zo Zjavenia 8 ukazuje plynúci čas a technológiu zlej elity, ktorá sa buduje a používa vo verši 3 až 5. Históriu preberáme v Zjavení 8,7 trúbky číslo 1. Táto história sa odohráva už takmer 120 rokov pred Prvou svetovou vojnou, ale intenzívnejšie od Druhej svetovej vojny. So stále rastúcou chamtivosťou neustále rastie ťažba, ktorá spôsobuje uvoľňovanie skleníkových plynov do atmosféry. S ťažbou obnoviteľných zdrojov boli ľudia na Zemi privedení k tomu, aby uverili klamstvu. Toto klamstvo je, že ropa a zemný plyn pochádzajú z fosílnych palív alebo inými slovami mŕtvych dinosaurov. Obrovské dinosaury, zvieratá, ryby, vtáky a ľudia, ktorí zomreli pri potope a potom. Biblia hovorí prach na prach a popol na popol, ale aj tieto sa menia na skalu. Staroveké texty hovoria, že keď zomreli, stali sa krajinou. Je to ľahko dokázateľné. Roger Spur Edmund Fossil University na YouTube, ale je to mimo rozsahu tohto videa na časovej osi. Zem je živá bytosť, Boh nerobí mŕtve veci. Keď ťažíme zo zeme ropu a plyn a iné vzácne kovy. Občas, nie vždy, ťažíme do týchto masívne veľkých mŕtvych obrov. Existujú nad zemou, pod zemou a v mori vrátane hlbokého mora. Keď sa ťaží plyn a ropa, prebytočné zemné plyny sa pre bezpečnosť spália, ako je napríklad metánový plyn. Keď sa však príliš veľa týchto látok vyťaží v oblasti príliš rýchlo, potom dutiny a prázdne priestory vytvárajú vákuum, ktoré je nakoniec potrebné vyplniť. Vidíme tieto prázdne miesta, ktoré sa objavujú v mori a na súši. Hovoríme im drezové otvory. Najpozoruhodnejšie je, že v Rusku sa objavilo veľa väčších dier. Vyskytli sa však v Austrálii, Amerike, Japonsku, len aby sme vymenovali niekoľko miest. Keďže ľudstvo pokračuje vo svojej chamtivosti a klamstvách o potrebe energie z batérií, v roku 2025 sa začne nový typ ťažby. Tento nový spôsob ťažby uvoľní skleníkové plyny na veľkej ploche, ku ktorej sa predtým týmto spôsobom nedostalo. Tentoraz sa skleníkové plyny ako metán, zemný plyn, nebudú spaľovať, a preto sa budú hromadiť v atmosfére. Drberry verí, že tento nový typ ťažby bude prekrývaním trúbky číslo 2 do trúbky číslo 1, čo aktivuje vrcholnú notu trúby číslo 1, ktorá je vo Svetom písme nasledovná. Zjavenie 8,7 prvý anjel zatrúbil a nasledovalo krupobytie a oheň zmiešaný s krvou a boli zvrhnuté na zem, a tretia časť stromov bola spálená a všetka zelená tráva bola spálená. Prvú časť tohto verša sme prebrali v našej knihe Savage Kings a knihe Seven Trumpets Sounding God's Warnings. Tieto knihy popisovali, ako ľudská technológia spôsobila umelo vytvorené požiare zhora a pod zemou, osvetľovacie a lietajúce krupobytie spolu s umelou technológiou HAARP. Čo mohlo spôsobiť, že táto tretia časť stromov zhorela a všetka zelená tráva zhorela? Odpoveďou je potenciálne zemný plyn, konkrétne metánový plyn. Čomu môže trvať až 10 rokov, kým sa rozplynie v atmosfére. Panel elitných bankárov vrátane Marka Carneyho, osobitného vyslanca OSN pre klimatické opatrenia a financie, označil tento metánový plyn za veľmi dôležitý. V našej knihe Seven Trumpets Sounding God's Warnings bol metán identifikovaný ako plyn, ktorý bol veľmi dôležitý.
Bolo identifikované, že to metánový plyn pochádza z ťažobných a spracovateľských závodov a bolo ho možné vidieť na satelitných snímkach. Ref. Kniha 7 trúb znejúcich božích varovaní. Elita hovorí, že pochádza od kráv a iných zvierat, no v roku 2023 je v USA asi o 40 miliónov kráv menej ako v roku 1990. Preto je ťažké uveriť, že zvieratá spoločne znečisťujú zem. V skutku, ako už bolo uvedené v Zjavení 11, Boh zničí tých, ktorí ničia zem. Ak je to tak, potom sú to elita, ľudia, ktorí ničia zem pomocou svojich technológií a nie farmárčenie alebo zvieratá. Preto máme ťažbu, pri ktorej sa zo zeme uvoľňuje veľké množstvo plynného metánu. Metán, ktorý sa uvoľňuje pri ťažbe z mora, sa však v čase ťažby spáli. V roku 2025 sa však začína ďalší typ ťažby. Pri tomto sa nespáli skleníkový plyn, keď sa uvoľní. Aby sme pochopili, ako to ovplyvní trúbku číslo 1, musíme sa pozrieť na trúbku číslo 2. Tento nový typ ťažby nezahŕňa podvodné akustické odstreľovanie, ktoré sa chystá spustiť Woodside Petroleum Pilot zo západného austrálskeho pobrežia, ktoré pravdepodobne ohluší veľryby a iné morské živočíchy. V trúbke číslo 2 vidíme, že sa dejú najmenej 4 veci. Najprv si prečítame Sväté písmo a potom odrážame 4 veci. Zjavenie 8,8-9 a zatrúbil druhý anjel a ako veľký vrch horiaci ohňom bol zvrhnutý do mora, a tretina mora sa premenila na krv. 9 a tretia časť tvorov, ktoré boli v mori a mali život, zomrela, a tretia časť lodí bola zničená. Rozpis udalostí s trúbkou číslo 2. Medzinárodná vesmírna stanica je hodená do mora v bode Nemo, to nám dáva načasovanie časti trúbky číslo 2, NASA hovorí január 2031. Tretia časť mora sa stane krvou, bude to z hlbokomorskej ťažby z roku 2025 a ropy zo zničených lodí v januári 2031. Tretina tvorov, veľryby, delfíny, žraloky, ryby a iné morské živočíchy, bude pravdepodobne mŕtva do januára 2031. Jedna tretina lodí v mori bude zničená, čo bude v januári 2031. Berigum verí, že práve vtedy je ISS hodená do mora. Rozpis udalostí s trúbkou číslo 2. Tretia časť mora sa stane krvou, bude to z hlbinnej ťažby a ropy zo zničených lodí. Tretina tvorov, veľryby, delfíny, žraloky, ryby a iné morské živočíchy, bude pravdepodobne mŕtva do januára 2031. Vidíme, že v trúbke číslo 2 bude zabitá 1/3 morských tvorov vrátane hlbokomorských. A že to bude viditeľné v januári 2031 alebo neskôr. To potom vyvoláva otázku, kedy sa začína hlbokomorská ťažba. Rozdelenie udalostí s trúbkou číslo 2. Dátum je v tejto fáze jún 2023. Január 2025. Toto je podľa zmluvy Organizácie spojených národov o šírom mori zo 4. marca 2023. Čo to má teda spoločné s trúbkou číslo 1? V januári 2025 začne hlbinná ťažba viac ako len jednou spoločnosťou alebo jednou loďou na celom svete. Skleníkové plyny uvoľnené z oceánskeho dna budú plávať na povrch oceánu a rozptýliť sa do atmosféry. Silným plynom, ktorý sa zmieša s už uvoľneným, ale z väčšej časti spáleným banským plynom, bude metánový plyn. Je zrejmé, že tento metánový plyn sa rozšíri po celom svete pozdĺž vrcholu oceánu a potom na pevninu, do kopcov a čiastočne sa dá prevziať časť hôr. To by vysvetľovalo, prečo je zhorená len 1/3 stromov, nie všetky. Jednoduché vysvetlenie môže pomôcť aj ľudstvu pri hasení niektorých celosvetových požiarov. Spálený metánový plyn. Postačí akýkoľvek požiar alebo požiar z ropnej plošiny alebo petrochemického závodu na Zemi. Zjavenie 8,7 rekapitulácia a tretia časť stromov bola spálená a všetka zelená tráva bola spálená. Zem bude v tomto bode nasýtená metánovým plynom, ktorý spáli všetku zelenú trávu a bude stúpať do kopcov dostatočne vysoko na to, aby zničili 1/3 stromov.
Teraz tu máme prekrývajúce sa trúbka 1 a 2, čo je predmetom tohto videa. Posledný akt ťažby v hlbokom mori uvoľní metán, ktorý sa nespáli. Nedovolí 10 rokov, ktoré sú potrebné na to, aby sa metánový plyn prirodzene rozptýlil, a preto sa bude hromadiť a nakoniec sa vznieti. Plánované obrovské množstvo hlbokomorskej ťažby urýchli uvoľňovanie veľkého množstva metánu. Toto je časť 3 a 4 trúbky číslo 1. Časť 1 a 2 trúbky číslo 1 boli technológie vytvárajúce strašné krupobytie a lesné požiare, ktoré sme mali za posledné storočie a možno aj dlhšie s väčšou intenzitou za posledných 40 plus rokov. Ak každá trúbka Climax Note trvá 3–3,5 roka, potom máme nasledujúcu veľmi približnú časovú os každej katastrofy. Hlbokomorská ťažba Trumpet 2 sa začne v januári 2025. Trumpet 1 Climax Note, vyhorená zelená tráva a 1/3 stromov, 2028 až 2029. Trúbka 2 Climax ISS hodená do mora v januári 2031, podľa NASA, a používaná ako obetný baránok na vyhodenie do vzduchu podmorských sopiek, ako je uvedené v našej knihe Seven Trumpet Sounding God's Warnings, a metánový plyn v mori, ktorý ešte nevyplával na povrch v dôsledku hlbokomorskej ťažby alebo mohutného výbuchu čínskych výbuchov 3 alebo severokorejské námorníctvo. 1/3 morských tvorov je teraz mŕtvych. Ak každý vrchol trúbky trvá 3–3,5 roka, potom máme nasledujúcu veľmi približnú časovú os každej katastrofy alebo vyvrcholenia každej trúbky. Trúbka číslo 1 začala niekedy v 19. storočí a vrcholí okolo roku 2028 až 2029. Trúbka číslo 2, spustená vypustením Medzinárodnej vesmírnej stanice 20. novembra 1998. Trúbka číslo 2, ťažba pod morským vrtom sa začala niekedy okolo roku 1891 v Grand Lake East Meritz, Ohio. Trúbka číslo 2, konečné spustenie hlbokomorskej ťažby bude v januári 2025. Trúbka číslo 2, Climax Note, katastrofa, bude v januári 2031. Trúbka číslo 3, úmyselná otrava podzemných vôd, deje sa v súčasnosti potenciálne dokončené v roku 2034. Trúbka číslo 4, Slnko, Mesiac a hviezdy zasiahnuté, zablokované technológiou, už prebieha stmievanie oblohy. Vyvrcholenie Trumpeta potenciálne okolo roku 2037. Trúbka číslo 5, bezodná jama, energetická jama, väzenie, otvorená a z dymu vychádzajú kobylky a trápia ľudstvo na 5 mesiacov okolo roku 2040. Časť dymu blokuje Slnko, Mesiac a hviezdy pravdepodobne aj tu. Trúbka číslo 6, králi východu, Čína, Severná Kórea, India a tak ďalej, presúvajú armády na Blízky východ, aby bránili svoje ropné záujmy, a Armagedon sa odohráva v Izraeli a 1/3 ľudstva je zničená okolo roku 2043. Trúbka číslo 7, Gog a Magog, NATO, Spojené kráľovstvo, USA a Austrália, AUKUS, sa rozhodnú ukončiť Rusko a Boží rev zo Sionu zničí Mystery, korporácia, Babylon, ktorým je Londýn a ostrovy a Ježiš sa vracia. Rok, mesiac, týždeň, deň a hodina neznáme. Misa číslo 1, Mark of the Beast, je vynútená približne v čase alebo v čase vyvrcholenia trúbky číslo 6. Všetky ostatné misky sú dokončené v čase znamenia šelmy. Poznámky. Dalo by sa povedať oveľa viac o tom, čo sa naplní zo zjavenia 6,7, 8,9, 12, 13,17 a 18. Ak chcete vidieť budúce informatívne videá, prihláste sa na odber a zdieľajte toto video.